Ahojte kamaráti, cestovatelia, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré súvisí s cestovaním a dnes sa pozrieme na maďarské diaľničné známky v roku 2022. Pozrieme sa na ich ceny, kde sa dajú výhodne nakúpiť a tiež ako si vybrať tú správnu. Je mnoho stránok, kde sa dajú maďarské diaľničné známky kúpiť. Ja osobne už veľmi dlho nakupujem cez túto stránku a myslím si, že má diaľničné známky jedny z najlacnejších. Link vám dávam do popisku. A keď si klikneme na stránku, vpravo hore vidíme, že si môžeme vybrať z troch jazykov: maďarsky, anglicky, nemecky. Čo je super, takže sa ľahšie dorozumieme, lebo maďarsky je naozaj náročné sa tam potom preklikávať. A tiež tam vpravo vidíme, že máme dve možnosti, môžeme sa aj zaregistrovať a môžeme sa aj prihlásiť. Dá sa kúpiť si známku z tejto stránky aj bez registrácie, ale ja som zaregistrovaná, lebo už dlhé roky túto stránku používam a mám tam vlastne vďaka tej registrácie už svoju ešpézetku, mám tam kartu, z ktorej platím uloženú, čiže keď idem kupovať diaľničnú známku, tak je to väčšinou otázka už len pár klikov a je to. Keď sme na tejto stránke, vidíme tu hneď na úvod dosť také rozsiahle členenie toho, akú si môžeme kúpiť diaľničnú známku a hlavne pre aký typ vozidla. Je toho skutočne neúrekom. My sa dnes budeme venovať kategórii D1, čo je bežný osobný automobil, a teda do 3,5 tony alebo do, zároveň aj vrátane 7 osôb. To je, myslím, bežná kategória pre väčšinu ľudí, ktorí cestujú. Motorkári majú D1M a potom už tie všelijaké prívesy, karavany a tak ďalej spadajú do tých ďalších kategórií. Kategória D1 pre osobné automobily má 4 možnosti diaľničných známok. Prvá je 10-dňová, je to jasné, platí 10 dní a stojí 3820 forintov, čo je nejakých 11 eur. Mesačná platí 1 mesiac od zakúpenia a stojí 5210 forintov, čo je nejakých 15 eur. Potom tu máme ročné a tie máme dve. Prvá ročná je pre všetky diaľnice, tzv. Národná, a stojí 46 850 forintov, čo je nejakých 131 eur. Táto diaľničná známka platí na celé územie Maďarska, rovnako ako 10-dňová, aj mesačná, aj táto ročná platí na celom území Maďarska. Ale štvrtou kategóriou je veľmi zaujímavá známka a to je ročná, takzvaná regionálna, tá stojí 5450 forintov, čo je zhruba 15,5 eur. A zaujímavá je v tom, že platí na celý rok, stojí len 15 eur, ale platí iba pre určitý región. To sa však môže mnohým z vás hodiť, pretože napríklad používate len kúsoček diaľnice, dajme tomu do Dieru, alebo akýkoľvek iný kúsok diaľnice, ktorý spadá len pod jeden región a nemusíte platiť 131 eurovú ročnú diaľničnú známku, ak cestujete cez Maďarsko častejšie, ale stačí vám táto 15 eurová. Zároveň, ak napríklad cestujete cez dva regióny, tak si môžete kúpiť dve regionálne, stále vás to vyjde okolo 31 eur a v porovnaní s tou ročnou 131 eur je to stále velikánsky rozdiel. Keď sa na ňu pozrieme bližšie, tak si zadáme túto stránku na internete, zase vám ju hodím do popisku, a keď si na ňu klikneme, tak sa dostaneme šípkou potom nižšie a uvidíme tam tie regióny. Maďarských regiónov diaľničných je 16 dokopy. Vidíme ich tu, ako tu svietia v modrom, tak si vyberieme napríklad pre nás takú najbližšiu. To je ten dierský región, môžeme si vždy kliknúť na to modré a ukáže nám mapku toho regiónu a konkrétne, ktorá tá časť diaľnice je vlastne v cene. Čiže tento región Dier, Mošon, Šoproň má až takýto dosť veľký kus diaľnice a mnohým možno bude na ich cesty do Maďarska aj úplne stačiť.
Toľko odo mňa, prajem vám pekný deň, šťastnú cestu a každý like, ktorý mi dáte, ma veľmi, veľmi teší, rovnako ako odber, takže vám za ňo veľmi pekne ďakujem. Majte sa krásne, ahojte, čau čau. Mua.